Pastierský list zboru biskupov Evangelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku ku Veľkej noci. Drahí sestry a bratia, vážené církevné zbory, srdečne vás pozdravujeme pri príležitosti sviatkov Veľkej noci v roku 2021. Prežili sme zvláštnu pôsnu dobu. Pre mnohých mala znaky osobnej kalvárie. Bolo v nej o mnoho viac ticha, samoty a odriekania ako predtým. Mnohí už cítia únavu z koronakrízy a z uzamknutia. Sme znepokojení počtami nakazených a umierajúcich. Medzi zosnulými sú žiaľ aj naši duchovní pastieri, neordinovaní služobníci či verní členovia církevných zborov pozostalým rodinám a církevným zborom vyjadrujeme úprimnú sústrasť. S vďačnosťou voči Bohu spomíname na zosnulých. Ľúto je nám ale vôbec každého, kto zomrel na následky onemocnenia vírusom COVID-19. A ďakujeme Bohu za každého uzdraveného. Náš život nadobudol viditeľne inú podobu mnohí stratili finančné a sociálne istoty. Okrem mnohých pekných vecí a príkladov vzájomnej pomoci sa vyplavilo aj mnoho odsudzenia, prázdnoty a agresivity. Všetko je ešte sprevádzané politickou krízou. Na tomto pozadí prežívame túžbu normálne žiť. Bojíme sa ochorenia, smrti, Staráme sa o školákov či o seniorov. Túžime byť opäť spolu v zhromaždeniach cirkvy. Dovtedy sme vďační za duchovný pokrm cez tlač, médiá a internet. Vo viere sme povolaní k tomu, aby sme svoje osobné i spoločné kalvárie niesli v závislosti na Bohu. Vyznávame, že bývame okolnosťami zaskočení a nereagujeme správne. Nie je to dobré svedectvo svetu. Kedy, ak nie v zložitých časoch, sa má viera ukazovať ako tá, ktorá dáva správnu orientáciu, má ukazovať svoju silu a ovocie. Apoštol Peter sa prihováral svojej cirkvi v zložitej situácii. Milovaní, nedivte sa ohňu súženia, ktorý vás prišiel skúšať, ako by sa vám prihodilo niečo nezvyčajné. Ale nakoľko sa podielate na kristových utrpeniach, radujte sa, aby ste sa s plesaním radovali aj pri zjavení jeho slávy. Prvý list Petra, 4. kapitola, 12. až 14. verš. Kresťanov jeho doby prekvapilo, že do ich života vstúpilo utrpenie v podobe prenasledovania. Podoby ľudských kalvárií bývajú rozličné. Petrové slova pomáhajú akékoľvek utrpenie začleniť do súvislosti viery a uniesť ho. Počujme Petrovú kázeň a príjmeme, ju ako povzbudenie na ďalšiu cestu. Peter najprv obracia náš pohľad na Ježišov kríž. Hovorí, podielate sa na kristových utrpeniach. Utrpenie je premietaním kríža Ježiša Krista do nášho života. Zároveň sa utrpenie môže prekvapivo zmeniť na priestor, kde prežívame stretnutie a spojenie s Pánom. Potom Peter obracia náš pohľad na Ježiša vzkrieseného. Hovorí, budete sa radovať aj pri zjavení Jeho slávy. Opisuje nepredstaviteľný moment, v ktorom bude celému stvoreniu odkrytá sláva vzkrieseného Krista. Tí, ktorí mu vierou patria, budú s ním. Aká úžasná nádej! Neprináša však útek zo sveta. Zostávame stále v prítomnosti. Vierou však vidíme za všetky ťažké a skľučujúce veci. Vidíme vzkrieseného pána, jeho absolútnu moc, a lásko. Jemu patríme. To je najrozhodujúcejší moment našej existencie. To je silou preniesť utrpenie a kráčať ďalej. Sestri a bratia, nič z toho, čo sa deje, nemá nad nami rozhodujúce slovo. Má ho pán Ježiš Kristus. Za nás trpiaci a pre nás. Vzkriesený. Toto je najdôležitejšie. S týmto znášame osobný kríž. Nespokojnosť, nedostatky, zlé položenia a smútky. S týmto sme slobodní k láske, k službe a k obetavosti. S týmto sa stávame soľou a svetlom. Vďaka tomu neustávame v modlitbách či v pôste. Nielen za seba a za svoje rodiny, ale za všetkých. Všetkým žehnáme. Sme trpezliví a pokorní. Prinášame povzbudenie a úsmev. Opakujeme, nie z vlastných síl, ale z podielania sa na Kristovi trpiacom a vzkriesenom. On mení lockdown, uzamknutie, na otvorenie sa životu, ktorý je žitý z väzby na jeho kríž a na jeho slávne vzkriesenie. V plnosti vám i vašim církevným zborom takýto život želáme a vyprosujeme. Tešíme sa s vami z veľkonočných sviatkov. Srdečne pozdravujeme každého brata a sestru, bohumilé církavné zbory. Mnohé plány, ktoré mali posunúť naše spoločenstva dopredu, pohltila korona. Dnes je pred každým z nás predovšetkým jedna úloha. Obstáť v tomto čase skúšky ako ľudia, ktorí žijú z Krista ukrižovaného, a vzkrieseného. Milovaný, nech je s vami náš pán. Jemu nech je vzdávaná naša úcta, vďaka, česť a chvála. Vašich pánovi, Ján Hroboň, biskup západného dištriktu, Peter Mihoč, biskup východného dištriktu a Ivan Elko, generálny biskup, Evanelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensko.